Vítame vás pri Marcovom spravodajstve. V úvode vám predstavíme prežívanie postu na škole počas krížových ciest. Prinášame aj krátky súhrn telovýchovných aktivít. Hlavnou témou spravodajstva bude duchovná obnova študentov gymnázia v Poľsku. Prajeme vám príjemné sledovanie. Veľký týždeň je ten najvhodnejší čas na účasť na krížovej ceste. Preto sa naša škola rozhodla, že v stredu vo Veľkom týždni usporiada krížové cesty pre všetkých žiakov. Neboli ľahostajní k tým, ktorí sa správajú nepekne. Pobožnosť krížovej cesty chceme obetovať za spoločenstvo našej školy, za cirkev, za svetovca Františka, aby ho Boh posilňoval v jeho úrade. Pane, pomôž nám byť pozornými pri jednotlivých zastaveniach a tak viac porozumieť Tvoje obete za nás. Sadili ho na hlavu trňovú korunu, obliekli ho do rucha a usmievali sa. Kláňame sa Ti, Kristia, dobrorečíme Ti. Sice na Bohu nejde Boha, ale že včera Ťažko je pozerať človeka, ktorého ľudia takto uznavujú. Druhé zastavenie, priateľ kríža. Kláňame sa Ti, Kristia, dobrorečíme Ti. Raz potrebujem pomoc a raz potrebujú pomoc podobne. Mladých ľudí je to niekedy trochu viac čierne, no mladého srdca sa môžu pravdúť. Kristus a kríž patria k sebe. A ja a kríž patríme k sebe. Pane Ježišu, sme mladí, nechce sa nám rozmýšľať o smrti. Ale predsa, koľký aj dnes umierajú takí mladí? Smrť je tu, nemôže si zakrývať oči pred pravdou. Spása i blažená náš Otci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Ježiš to spravil. A čo my? Častokrát nie sme schopní priniesť čo i len malú obetu pre našich najbližších, ktorí nás milujú. Nauč ma zachovať si v srdci pokoj a nedovol, aby z mojich úst vychádzali klamstvá a ohovárania, ktoré maličky sa ustavične opakujú a ja už nikdy nemám chuť s nimi bojovať. Najmä tých, ktoré sú iba moje. Prosím ťa, aby sme pochopili, že každý svoj kríž musíme obetovať. Tvoje telo okrutilo. Zdalo sa, že je všetkému koniec. Pane, daj nám pochopiť, že nikdy nie je koniec Tvojej lásky. Vo štvrtok 7. marca sa na našej škole uskutočnilo okresné kolo vo viacboji žiakov pre 1. a 4. ročník základnej školy. Súťažilo 111 detí z 10 škôl v 4 disciplínach. Člnkový beh, skok z miesta, hod loptou a šplh.
rok získajú naši žiaci aj v tejto súťaži výraznejšie úspechy. 25. marca sa uskutočnilo okresné kolo volejbalového turnaja žiakov základných škôl. Turnaja sa zúčastnili školy Chodlovská, Dargovských hrdinov, Hrnčiarska, Naša cirkevná spojená škola a základné školy Stopojovky a Papín. Prvenstvo obhájili volejbalistky našej školy a postúpili do krajského kola. Druhé miesto si vybojovala základná škola Dargovských hrdinov a tretie patrilo základnej škole Chodlovská. Minulý mesiac Vyhorlacká knižnica pripravila výstavu Biblia na cestách, ktorá návštevníkom priblížila históriu najrozšírenejšej knihy sveta. Bolo tu viac ako 100 exponátov jej vydaní. Texty boli v rôznych svetových jazykoch a v jazykoch, ktoré sa používali na našom území. Najstarším výtlačkom bol žaltár z roku 1744. Mohli sme vidieť aj pergamenový zvytok Tóry v hebrejčine. Zaujal aj vodeodolný nový zákon a audiobiblia nahraná vo formáte MP3 v špeciálnom prehrávači. Originálnymi prácami z projektu Noc Biblie na výstavu prispeli aj žiaci našej školy. U tej prvej knižočky, ktorá je v rohu, tak je tam dátum 1568. Keby to bol originál, tak to by sme boli šťastní, ale nie je. Prečo Izaiho syn neprišiel k stolu? Výraz, aký mal pri tej otázke Šaul na tvári, spôsobil, že Jonatána zavial studený pot. Na mediálnom školení, ktoré pre žiakov základných škôl zorganizoval portál Naše humenné SK, sa zúčastnili 4 základné školy: Hrnčiarska, Kudlovská, Lesná a Naša cirkevná spojená škola. Snahou autorov portálu Lukáša Gamráta a Stanislava Mikitu je prinášať informácie a dobré správy o dianí v našom meste. Žiaci sa priamo na školení naučili základné postupy písania správy pre webový portál. No, takže doplňajú titulok a doplňajú hlavnú myšlienku celého článku. O čo vám dom ide? Ukážeme si konkrétnu správu. Tá prvá časť je titulok, to je toto tu, na ktoré vidíte. Na improvizovanej tlačovej konferencii sa stali redaktormi médií a kládli otázky autorov. Najlepší článok, odmena, zhľadenie na našej stránke. Združiť všetky tie informácie, ktoré sú momentálne roztrieštené po mnohých miestach, mnohých portáloch, aby si to občania Humenného vedeli nájsť na jednom mieste pekne všetko združené, aby samotní občania Humenného zistili, čo všetko sa v tomto meste deje a aby to vedeli veľmi rýchlo nájsť. Ja dúfam, že školská stránka existuje a teda všetky články, ktoré vy napíšete na náš portál, tak takýmto spôsobom určite vieme ľuďom dostať. Takže na 12.1.2015 je možné, že pod niektorou zaujímavou správou na tomto portáli tak čoskoro nájdete ako autorov podpísaných aj našich žiakov. 22. marca sa vo farnosti Sťatia svätého Jána Krstiteľa uskutočnilo okresné kolo biblickej olympiády. Olympiádu, alebo tie vedomosti, ktoré ste získali čítaním toho kníh z Biblie. Naši reprezentanti Veronika Chalachanová, Jozef Jenčík, Robert Karpiel, Sandra Hrišová, Miroslava Jurčišinová a Ladislav Brenner nadviazali na tradíciu svojich predchodcov a pre cirkevnú spojenú školu už po 8 krát v rade vybojovali triumf v oboch kategóriách. Svätých Cyrila a Metoda. Biblická olympiáda má v našej škole popredné miesto v galérii úspechov medzi predmetovými olympiádami. Ďakujeme študentom za úsilie v príprave a blahoželáme im k úspechu. Chránia a sprevádzajú na vašich cestách celý život a nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Je potrebné mať šťastie, aby ste z okna školy mohli na školskom ihrisku uvidieť kone. Možné to však je napríklad vtedy, keď vyučujúce biológie spestria výučbu ukážkami hypoterapie. V rámci tejto hodiny, hoci občas za sibírskych podmienok, sa žiaci dozvedeli dôležité poznatky o koňoch priamo od ich chovateľov.
Na vlastnej koži si vyskúšali, čo znamená dívať sa na svet z konského chrbta. Samozrejme, dá sa jazdiť, ale chladnokrvník je uspôsobený predovšetkým na ťah, aby ste vedeli, hej? Chladnokrvník napríklad muranský norík, belgík, ardenský kôň, percheron, francúzsky. Aj keď vstávať skoro ráno sa mnohým nechce, ak sa ide na duchovnú obnovu, nie je to problém. Študenti cirkevnej spojenej školy mali aj v tomto školskom roku možnosť zúčastniť sa v pôstnom období duchovnej obnovy v Poľsku. Tohtoročná duchovná obnova sa konala 18. a 19. marca. V prvý deň študenti navštívili najvýznamnejšie poľské putnícke mesto Częstochowa. Absolvovali prehliadku Jasnej Gory. Po prehliadke sa ubytovali v dome putníkov, kde sa zúčastnili prednášky o viere. Teraz by sme mali meditáciu nad vierou ako darom a nad individuálnou a kolektívnou vierou. Po tejto meditácii bude možnosť pristúpiť sviatosti zmierenia. V závere dňa sa zúčastnili svätej omše v kláštornej bazilike, v ktorej sa nachádza slávny obraz Panny Márie Częstochovskej. Teraz sa sústredíme srdci, aby sme mohli Božie slovo počúvať sústredenie z našho svoju hĺbku srdca ti dám. Prvý deň ukončili účasťou na jasnogorskom apeli. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matko Božia, Druhý deň pokračovala ich cesta do Krakova, kde si obhliadli hrad Vavel. Zastavili sa aj v kostole Františkánov, kde sa pozreli zblízka na repliku turínskeho plátna. Duchovnú obnovu završili v Lagievnikoch. Prezreli si sanktuárium Božieho milosrdenstva. Tam vidíte tú takú zelenú strechu, to je kaplnka s originálnym obrazom z relikviami svätej Faustiny. Skôr, ako sa zúčastnili modlitby korunky k Božiemu milosrdenstvu, si vypočuli prednášku o Božom milosrdenstve. Tak prvýkrát som pochopila, že to je veľmi osobná láska. Že Boh sa prihovára človeku a hovorí mne, plač, to sú pre mňa dôležité. Po prednáške a modlitbe korunky nasledovala svätá omša v slovenskej kaplnke v sanktuáriu Božieho milosrdenstva. Pápeža, teda Pálium a rybársky prsteň začal oficiálne svoju úlohu pápeža. On je otcom nás všetkých, ako je napísané. Telo a krv Kristova. Posilnení svätou omšou sa vydali na cestu domov.